To nie je bezpečné takto ležať, kamoško, aby ti... akurát ide pohovoriť, aby ti neprdol. Zval ho, čo je? No, zval ho, čo ti prdí do nosa, tak? Dobre, no aha, toto je Kória, oni sú veľmi inteligentné psi. Samozrejme, pozerajte. No, tak trochu, no. No, dobre. Oho, jaký má zub, ty kokos, však to je Blade? Však ten má jaký zub, jak upír, no? No, títo sa úplne podobajú. To je voda alebo husky. Napíšte ľudia do komentárov, ja teraz neviem ani. Ale podľa mňa to môže byť aj vlk. Čo pozrite si, aký je veľký ten pes. A čo mu dávaš hranolku? Vieš, koľko tam je cholesterolu? Ani to nechce. Sa nečudujem. Jaj, rozumný je ten pes. No božkávajú sa nám tu psi dva. Aha, on sa ho bojí. On sa ho bojí, lebo to asi nie je reálny pes. Tu je asi umerí. No ukážte nám to psa. Bože, jak to mám pozerať, keď mi neukážete to psa? No, ty sa tam tras. No, jasne. Tras sa tam, labrador. Dobre, utekaj. No, oho, kokos, ako zváliu, videli ste? Ty vole. Oho, ty máš aké oči, čo si kúkar do vysavača celú noc? Ja, ale toto už je husky, toto už viem. Len nejaký chudší, asi nie je hranorky. A ty čo robíš? Oho, mu vyťahuje pupaky na chrbte. Dobre, Doberman, to ja rozumiem tomuto plemeniu. To je Doberman. No, čo je? Kokos, jakú má motorku? No, očúchajte mu tú motorku, či nebol za frajerkou za druhou. Samozrejme. To musí tento sa simuluje, že on zrazil. Pozri, ak simuluje. Aha. Ha! No už sa tešia. Pozri, ak beží po ňom. Ty kokos, to je rýchlosť. Poď. Hop. Juhú. Ty kokos, jak sa teší. To je super, sa mi ľúbi. No, áno, žiarli, jasné, psíky žiarlia, jasné, lebo už má teraz dieťa. Zober mu ten vankúš, čo si dovoluje, mať on dieťa, nie? Ha, no, pozrite, aj to je husky. Dneska máme čo, husky deň? No, alebo hezký deň. Ha, aj to môže byť. Čo robí? Hladka mačku, jasný. Daj bombu, jasný. No, čo to je? Čo to je? To je srnka? Otočená? Nie, to nie je srnka, to je psík. On si robí pilates s lobdičkou. No? A ty čo robíš, prosím ťa? Bože, aký bordel tam majú. No, hoď, tu nie je bordel, to je sneh. No, rýchlo skoč do toho snehu. Buď rozumný. Poď. Tak, jasné, že si rozumný. Som vedel. No, a my sme veľmi inteligentní, oni, živočichy. Ukáž? Ty čo robíš zase? On ora, zem ora, alebo jak sa to povie, orie, na zemiačky. No, on sa hrá s kameňom, jak aj v tom onom filme bolo tom kameň, zde. Pozrite, čo on robí, on ho musí chladiť, to je zase husky. No, lebo oni nemôžu byť v teple, viete? Oni keď sú bytoch, oni trpia, samozrejme. Dobre mu robíš, tak urob mu prikývku, samozrejme. Čo sa tu bude diať? Ja už som normálne nažhavený, čo sa tu bude diať. A on mu hádže loptu cez ten stroj, no? A nič to nebolo zaujímavé. Aj škoda času. Lukáš, ten čo tam má stenu? A on spí v posteli a ja spávam. Tento čo robí? No, čo? Nechápem. Chápem, ide po snehu. A sa mu zle chodí. No, však jasne, že mu darím mu papúče. No. Títo sú jak rovnakí dvaja agenti. Agenti one. James Bond 008, či 7? Jedno. Toto je čo? On robí kotrmelce. Čo si skoro dolamal, vieš? Aj tento robí kotrmelce. Čo aj šíbe? Čo robí? Čo robíte, ústro sa zbláznilo? No, ty máš krásne šaty, moja. Dobre je. Ukáž? Na psíka sa pozerám, prepačte. No, jaký je ten komisár Rex krásny? No, čo robíš? On ho chytil. Jasne, máte právo nevypovedať. Všetko, čo poviete, môže byť použité proti vám. Máte právo na advokáta, keď si ho nemôžete dovoliť, pes vám jen neho prídeli. A ty čo robíš? Pozrite, on ho ochraňuje. Aby ho nezjedol iný predátor, tak on ho radšej zje. Ten vlčiak. To je vlčiak, to ja už viem. Však čo mu robí? Je bezpečný. Ty čo si klietke, prečo? Čo si neposlúchal? Jasne. A tento sa bojujú, ale majú otvorenú kredku. Agresori. No, a tento čo robí? Kamočko, dopredu sa otoč, lebo keď sa zabrzdí, tak kamarátko, budeš na čelnoskve. Počúvaš? A to čo, on má slúchatka, čo je letadle? Áno, to je letadle. Bože, ja som nerozumný. A tento čo robí? S chotami ide.
Dole šikovný je tými schodami. Môžeš si doniesť domov jednu paričku? No, už ide s paričkou. No, jaj, bože, to je halus. Ty čo kúkaš, moja? Nekúkaj. Aha, ďalšia moja. Čau, Cerus. Nekúkaj na mňa. Čo kúkaš? Choď sa okúpať, prosím ťa. Aha, už je tam aj pes. No, tam dlho nebol, veru. A ty čo robíš? Čo robíš? Porozprávaj mu, že čo tam leží a gone. Keby ho ovalili kladivom. No, jaj, bože, zase opičiny robíte. Samozrejme. No, jasné, daj mu tam, Pozrite, on je Kung Fu Panda Meister. On sa ani nepohne. Samozrejme, pozerajte. Ty kokos, ty máš, kamoško, inú trpezlivosť. Určite za to ti slúbili 10 kg vone. Konzerv. No? Ty čo rozprávaš? Nerozumiem ti ani slovo, ale vidím psika černého. Zlatý je. Ahoj, čau, Serus. No, nebol si moc vtipný. A tento sedí agone. Starý otec volaký, čo príde z roboty. Len pivo mu dajte do ruky a už bude pohode. Úplne. No? Oho, strnka. Jak skače vysoko, ty kokos, pozerajte. Ty čo si dal Red Bull? Oho. Čo si, Mari? No poď. Preskočí ten plot. No daj mu, takto ja bojujem s Igim, no? Keď mi nechce ísť von so mnou. No poď, skoč mu na hlavu, otráť mozgu slabý. Poď, dávaj, ideš. Dávaj. No? On sa schoval. Nie, on sa neschoval. On sa nemôže stade dostať. Rýchlo mu musíme pomôcť stade dostať. Poď, bojuj. Ty nechceš bojovať? Ty nechceš o mňa bojovať? No, a to bolo v tom mojom Rilse, viete. Aký je krásny, mne sa páči ten psík. Pozrite, je odurgený, lebo sa mu nevenuje ten pán, viete. Samozrejme. Toto je automechanik slovenský. Áno, sme vám dali nový diel. Určite. No ale toto čo je za mesto? To je New York. Určite, Barry, určite. A toto je jaká rasa? Poradíte mi, lebo ja neviem všetky rasy. Ale naučím sa, dobre? Naučím sa pomaličky. Samozrejme. Oho, no jasné, povedal mu doktor, preťahujte si krk. Dobre, doma keď budete, preťahujte si. No, on ho si preťahuje, samozrejme. Pozrite sa, jaký ho má. No, tu čo je toto? Tu jak cvičíš, prosím ťa? Veď musíš pomaly cvičiť, pomaly a kontrakcie mať v tých svaloch. Bože, ja viem lepšie ako henten noni. Čo to tam robí? On ho kojí. A nie, on sa hrajú. Som zle videl, prepáčte, lebo som to mal z iného úhla. No dávaj, hrajte sa, naháňaj ho. Aj zase ideme cvičiť, samozrejme, určite to bude vedieť, ale pozrite sa, táto je celkom vypracovaná. No a už je po cvičení, to je klasika tuto. Oni spolu cvičia, jasne, lebo aj on chce mať dobrú postavu, nie len žena. Viete, jasne, odborník na všetko a na nič. Jasne, klasika, No ty si ale veľký kamarátko na ten gauč, počúvaj. Ty by si mal mať ešte väčší ten gauč. Ale jak on s odporom dáva tú packu? Čo si nahnevaný, však si v teple. Aj si na gauči, a ešte budeš nahnevaný, oturdený. A vodničku aj máš. Sila. Toto čo je? Krannú motorku. Jasné, lebo nemajú zabezpečovacie zaradenie. No? On má ukradol skoro tú motorku. To je čo, malá koza? Nie, to je psík, bol otočený. No však my pozeráme o psíkoch, ja som aj zabudol. A tento sa hrá s tehlou. No, však keď nemá hračky, bude sa hrať aj s tehlou. Veď on je šikovný. On si cvičí labky, viete. Si oblusuje nechty. No, veľmi eštennú tehlu. Tento vyzerá jak človek. No vyskoč, hop. To je dobrý. A kúka, čo kúkaš jak púk? No, tento jak sedí, pozrite sa veľmi bezpečne, keď sa zabrzdí. Nohy má máš v hlave, no? Jaj, bože, ale čaká on, lebo oni boli v obchode, viete? A on teraz čaká na nich. Samozrejme, on je poslušný. Jasne, to asi Rottweiler. A som sa nepomýlil. A toto čo je? To jak tie deti na kolobežkách, viete, že dve idú na jednej. No, a tento je čo? On pozerá na hviezdy. No vidím moju hviezdu Orion, ktorej som prišiel. Alebo z Melmaku? Jak Alf, viete, poznáte Alfa, nie? No, a toto čo robíš, moja? Skaču. Nie on iba skače. Tá líška biela. No ale vyzerá jak líška, uznajte. Povedzte,
No rob ямки. No a my sme hravali guličky, keď sme boli mali také jamky. No vyšľahaj ho s tým chvostom, vyšľahaj ho, urob mu masáž. No, ty kokos zadarmo má masáž, pozri sa. Tu je sila. Hente nerobí masáž, lebo má one, chvostík ovisnutý, no. Oho, ležíš tam jak špekáčik, kamarátko. Jak špekáčik, no jasne, hambi sa. Mal by si cvičiť. Jasne, že by si mal cvičiť. Vidím nadvahu. Čo to je? Čo sa hambíš? No, oho. No. Čo je to, svadba? Áno, svadba je to. Pusti je tam jedného oného krakena. A tento robí one. Bubrinky praska, to je ináč dobrý na antistres. To si aj ja vyskúšam toto. Ha!